Pre obyvateľov Nitry a okolitých mestských častí bolo pripravené podujatie, na ktorom bol priestor pre rozhovory, ale aj pre zábavu. Sme pripravili program pre občanov mesta Nitry, pretože nedávno sme boli na podujatí pri príležitosti úcty k starším v Domine a spievala tam pani Lajferová. Veľmi sa nám páčilo to jej vystúpenie, tak sme ju poprosili, že či by jej zaspievala aj dnes na tomto našom podujatí. Je to šarmantná pani, dáma, jej pesničky ľudia poznajú a vie urobiť takú vynikajúcu atmosféru. Osobnou účasťou stretnutie podporil premiér Slovenskej republiky. Ja myslím, že to je také štandardné veľké zhromaždenie. Ja som rád, že si našiel pán predseda vlády pri tom nabitom programe čas a prišiel, pretože veľmi dobre spolupracujeme, pomáha mestu, kde sa dá. A verím tomu, že tak tomu bude aj naďalej. Veľmi sa teším, tak naozaj úprimne, že pozvanie prijal aj predseda vlády Slovenskej republiky, pán Robert Fico, ktorý mi aj dával také malé laudácio do mojej knižočky, ktorú som nedávno krstila. Občania sa vyjadrili, čo by bolo potrebné v jednotlivých mestských častiach zlepšiť. Treba pokračovať v prvom rade v oprave komunikácií, budovaní chodníkov. No a v mestskej časti Kynek a na dieloch postradáme nejaké väčšie priestory na zhromažďovanie ľudí a schôdzkové činnosti. V Párovských Hávoch je slušný kultúrny dom, v Minarciach takisto, ale v týchto ďalších dvoch mestských častiach postradáme hlavne tieto veci. No a potom kopu takých drobnejších vecí. Všetko záleží od dostatku finančných prostriedkov. Som najradšej, že sa začína rekonštruovať bývalá základná škola. Je to viac ako 100-ročná škola na Zobore. Momentálne prebehla súťaž, ktorá bola už predtým zmarená a občania nás často atakovali, že vlastne že kedy sa bude rekonštruovať, pretože v tejto budove pôsobia záhradkári a tak im prinášam takú dobrú správu, že začíname s rekonštrukciou strechy a teda do tej zimy ešte tento rok by sa mala urobiť aj prístavba a že budúci rok sa nám podarí vybudovať krásny taký kultúrny stánok pre obyvateľov v Zoborách, ktorý tu chýba, pretože sa občania stretávajú v základnej škole a nemôžeme, ani keď chceme pozvať všetkých občanov Zobora, tak nemáme na to priestory. Som rada, že takéto priestory na Zobore budú a že občania sa budú môcť stretávať a že tu budú pôsobiť spoločenské organizácie a ten život na Zobore sa skvalitní a zlepší a naozaj sa veľmi tomu teším. Spievam pieseň o túžbe po slobode slov, túžbe riec vždy len vzácnou priamosť práv. Čím si prešla Klokočina za posledné obdobie a čo ju čaká v budúcnosti? Ja si myslím, že treba si Klokočinu pozrieť, čo sa urobilo za 8 rokov. Klokočina sa opeknila, dovolí si tvrdiť, že má lepšiu obchodnú sieť ako Chrenová. Venovali sme sa obnovám polikliniky, škôl. Týchto škôl je tam, keďže je to veľké sídlisko, treba tie školy ešte aj ďalšie venovať sa im obnove škôlok, aby tam bolo. Chceme dobudovať ešte parkovacie miesta, ale nie parkovacie miesta na úkor zelene. My nechceme z Klokočiny Petržalku. No je tam veľmi veľa toho, čo treba riešiť. Sú to hlavne chodníky, cesty. Samozrejme, teraz sú problémy psíčkári, venčenie psíkov. Nie všetci upratujú po sebe, teda po tých psíkoch, tie exkrementy. Potom malé detičky nám behajú po trávníkoch, vstúpia do toho, padnú do toho. Mamičky majú problémy. No a samozrejme bezbariérovitosť. No, pri výstavbe Klokočiny sa niekedy nerátalo, že teda aj bezbariérovitosť bude treba, tie nábehy na tie chodníky, na cesty. Je to ťažké pre tých vozíčkárov, samozrejme, a starších ľudia takisto majú veľa problémov prechádzať o barliách a podobne. Podnety pridali aj tí, ktorým nie je ľahostajné Staré mesto. V Starom meste by sa v prvom rade mala uskutočniť revitalizácia, mali by sa vytvoriť nové parkovné miesta, prehodnocovať nové projekty a takisto
si myslím, že niektoré projekty sú zle realizované, že všetko by sa malo konzultovať aj s obyvateľmi. V prvom rade ma veľmi zaujíma história mesta Nitry. Nitra je staré, historické, starobilé mesto, v ktorom by som chcela hlavne obnoviť staré fasády budov, zachovať ich tvaroslovie, aby sa nič nebúralo. Jednoducho treba všetko poobnovovať, pretože bez minulosti nebude existovať budúcnosť. A základ je to, aby sme stavali aj na tej minulosti a uchovali našim ďalším generáciám to, čo robilo Nitru Nitrou. Mojím cieľom prvoradým je dokončiť revitalizáciu predmostia a celkovo vnútroblokov v Starom meste. Počnúť s kanalizáciou, vnútroblokovými komunikáciami, chodníkmi a takisto obnovou zelene, ktorá je tam tiež v dosť katastrofálnom stave. Okrem toho sú ďalšie parciálne ciele, týkajúce sa predovšetkým dopravy, ktorá je v našom meste dosť v zlom stave. Hlavne, čo ma interesuje v Starom meste, je, aby sa neničila v centre mesta zeleň, aby zbytočne nejaká individuálna alebo bytová výstavba nezaberala zeleň. Keďže aj v centre mesta sa stále vyskytujú aj mladé rodiny, tak si myslím, že je dôležité zachovať, aby mladé rodiny mohli svoje deti dať do predškolských zariadení, ale aj do školských zariadení v takom množstve, ako potrebujú, pretože mladí ľudia potrebujú robiť a potrebujú deti, či už do jasiel alebo do škôlky, uložiť hlavne blízko svojho bydliska. Zastúpenie mal aj Čermáň. Najmä telocvičňu by som sa dorešil, lebo je mi ľúto tých malých detí, ktoré chodia peši do telocvični, hlavne na Klokočine. Preto by som chcel prispieť ešte rozvoju Čermana. Chcel by som sa venovať predovšetkým oblasti kultúrnej, oblasti športovej a oblasti sociálnej. Som veľmi rád, že okrem tejto cieľovej skupiny mladých ľudí môžem sa venovať alebo zaoberám sa problematikou tých skôr narodených starších ľudí. Čiže to sú dve cieľové skupiny, mladí a starí ľudia, ktorým by som chcel byť nápomocný, zlepšiť kvalitu života. Prečo na Čermáni? Odtiaľ mám korene, pretože starý otec pochádza z Čermáňa, z Hornočermánskej ulici a je to oblasť, ktorá je môjmu srdcu veľmi blízka. Aké zmeny by uvítali obyvatelia Chrenovej? Čo sa týka Chrenovej a Janikoviec, Chrenová patrí medzi jedny najstaršie sídlisko v Nitre a zaslúžilo by sa pozornosť, hlavne čo sa týka vnútroblokov, to znamená parkovacie plochy medzi čížiakmi, ktoré sú postavené, ďalej chodníky, pretože majú poživotnosti a myslím si, že tieto vnútrobloky tou revitalizáciou by sa mali dostať na takú úroveň, ak by si zaslúžili. Samozrejme, že je toho strašne veľa, čo by sa mohlo spraviť ešte preto, aby sa zveľadila táto mestská časť. Rozhodne niečo meniť, i keď by som povedal, že Nitre sa za posledných 8 rokov urobilo veľa dobrého. Na toto samozrejme treba nadviazať, ale je tu určite priestor aj na investičné akcie, aj v mestskej časti Chrenova. Či už je to spomínaný Chrenovský cintorín, či už je to prepojenie ulice Dlhá Novozamocká, ale aj iné investičné akcie, napríklad zapojenie verejnosti do možno občianskych hliadok ako strážcovia verejného poriadku a v konečnom dôsledku častokrát spomínam aj podpora chrenovských škôl, pretože základné školy naozaj by si zaslúžili od poslancov trošku väčšiu podporu. V prvom rade sa zasadím za dobudovanie nového cintorína na Chrenovej. To je, si myslím, že veľmi dôležité. Ďalej prepojenie Novozámockej ulice s Dlhou ulicou. Ale netreba zabúdať ani na ostatné body, to znamená odstránenie vandalizmu. Chceli by sme zriadiť inšpektorov, ktorí budú dbať na poriadok v meste. Ďalej samozrejme sa budeme snažiť o opravu čo najviac ciest, o vytvorenie parkovacích miest, pokiaľ to bude možné. Podporíme klubovú činnosť dôchodcov. A čo ešte také dôležité? Všetko je dôležité. Modernizácia základných škôl, Topolová, Fatránska, Nábrežie mládeže, materských škôl, však bola, čo sa už aj urobilo. Budeme sa snažiť efektívne využívať eurofondy. No a samozrejme budeme podporovať aj podujatia typické pre Chrenovú a Janikovce, to znamená Chrenovské stánky, Janikovský ohnívák.
Čo významné sa v Nitre vybudovalo za uplynulé 4 roky, zhrnul zástupca primátora. Chcel by som možno v prvom rade zhodnotiť, že sa na mestskom zastupiteľstve v takej pokojnej atmosfére za uplynulé 4 roky, ale aj v poslednom roku podarilo uskutočne a realizovať pomerne veľké investičné akcie. Z nich by som pomenoval len vybudovanie niekoľkých námestí pred Župným domom alebo tzv. Starý rynok za poštou, alebo ešte predtým skôr to bolo vybudovanie námestia pred mestským cintorínom. Podujatie obohatené o piesne Marcely Lajferovej sa prítomným zapáčilo natoľko, že neostali iba pri speve.